Cieľom tohto videa je predstaviť vám autoimunitný protokol. Autoimunitný protokol je komplexný a štruktúrovaný prístup k zdraviu, ktorý vytvorila doktorka Sarah Ballantyne. Protokol sa zaoberá rôznymi piliermi autoimunitného zdravia. Niekedy ho voláme AIP diéta alebo jednoducho iba AIP. Cieľ autoimunitného protokolu je trojaký. Opraviť a obnoviť priepustné črevo, obnoviť hormonálnu rovnováhu a regulovať imunitný systém. Kým autoimunitný protokol je silným nástrojom v manažmente chronických ochorení, konkrétne pri manažmente autoimunitných ochorení, zameranie sa na ktorúkoľvek z týchto oblastí má samo o sebe potenciál zmenšiť vašu symptomatickú záťaž. Autoimunitný protokol má 6 pilierov, ktoré sú všetky rovnako dôležité pre navrátenie tela do stavu rovnováhy. Je to protizápalová strava bohatá na živiny, kvalitný spánok, proaktívna práca so zvládaním stresu, pravidelné a primerané pohybové aktivity, zdravé spojenie s planétou a podporná komunita. Strava. Stravovacia alebo diétna zložka autoimunitného protokolu má dva hlavné prvky. Zvýšenie príjmu potravín s vysokou výživovou hodnotou s cieľom doslova zaplaviť telo živinami a zároveň na určité časové obdobie vylúčiť potraviny, o ktorých je známe, že môžu byť potenciálnym spúšťačom negatívnej reakcie v prípade autoimunitného ochorenia. Cieľom eliminačnej fázy je zmiernenie symptómov, citeľné a merateľné zlepšenie toho, ako sa človek cíti. Všeobecne sa odporúča, aby eliminačná fáza trvala minimálne 30 dní, pretože práve tento krok resetuje náš imunitný systém a pripravuje základy pre opätovné zaraďovanie potravín. Bežnejšie a častejšie je ale kvôli dosiahnutiu optimálneho zlepšenia zostať v eliminačnej fáze 60 až 90 dní. Opätovné zaraďovanie. Druhou fázou stravovacej časti autoimunitného protokolu je opätovné zaraďovanie potravín. Človek je pripravený na opätovné zaraďovanie vtedy, keď strávil 30 až 90 dní dodržiavaním stravy, ktorá je v súlade s eliminačnou fázou, začal cítiť hmatateľnú úľavu od niektorých symptómov a bol schopný dokumentovať merateľné zlepšenia určitých symptómov, či už prostredníctvom zaznamenávania symptómov alebo pomocou lekárskych testov. Cieľom fázy opätovného zaradenia je začleniť znovu čo najväčšie množstvo potravín tak, aby ste si vytvorili vlastný personalizovaný jedálniček bez vyvolania autoimunitnej odpovede. Po tejto fáze protokolu by mala vaša strava poskytovať maximálne zdravie a zároveň s tým by ste mali mať čo najmenšie množstvo potravinových obmedzení. Zvládanie stresu. Ešte predtým, ako začneme meniť stravu a životný štýl. Kým sa dostaneme k diagnóze, je to samo o sebe zvyčajne veľmi stresujúce dlhé obdobie. Cítiť sa choro je takisto stresujúce. V skutočnosti choroba sama o sebe, či už je to obyčajné prechladnutie, chrípka alebo autoimunitné ochorenie, je pre organizmus stresorom. Teda možno sa nie je čomu čudovať, že 80% ľudí s diagnózou autoimunitného ochorenia uvádza, že sa táto diagnóza objavila po období veľkého stresu v ich živote, či už emocionálneho alebo fyzického. Je známe, že stres je faktorom pre rozvoj a zhoršenie takmer každého chronického ochorenia. To, že sa naučíme efektívnejšie zvládať nevyhnutné stresy, rovnako ako voliteľné stresy v našich životoch, môže byť často jednou z najsilnejších zručností v našej sade nástrojov pre zdravie. Spánok. Spánok je kľúčovým momentom obnovy a opravy ľudského organizmu. Napriek tomu, že sa zdá, že je to naopak,
Spánok je pre myseľ a telo obdobím intenzívnej aktivity. Klesá nám telesná teplota, spomaľuje sa tep, klesá arteriálny tlak a ustupuje bolesť. Opravujú sa tkanivá, budujú sa svaly, regeneruje sa pokožka, stimulujú sa orgány a pomocou dýchacieho, kardiovaskulárneho a endokrinného systému sa eliminujú toxíny. Imunitný systém sa reštartuje. Keď spíme príliš málo, buď nepravidelne alebo príliš málo hodín v celku, má to za následok dysreguláciu telesných funkcií. Pohyb. Je rozdiel medzi pohybom a cvičením. To, čo máme na mysli pod slovom pohyb, je celostný pohľad na všetky spôsoby, akými sa počas dňa hýbeme. Nevyžaduje sa žiadne členstvo vo fitness centre, ani žiadna finančná investícia. Sme bytosti stvorené na pohyb a na odpočinok. Autoimunitný protokol sa snaží pretvoriť pohyb na niečo, čo môže byť dostupnou a obohacujúcou cestou z nášho štandardného stavu pohybovej chudoby v modernom svete. Je to v kontraste s druhom cvičenia, ktoré považujeme za exkluzívne, drahé, intenzívne a motivované niečím iným ako skutočným cítením sa skvele. Široký záber a rozmanitosť sú rovnako dôležité tak v našom pohybe, ako aj v našej strave. Spoločnosť, komunita. Choroba môže byť veľmi izolujúcim zážitkom. V krátkodobom horizonte sa schovávame na našich pohovkách alebo v našich posteliach, uisťujúc sa, že sa veci čoskoro zlepšia. Ale v stredno- alebo dlhodobom horizonte postupné miznutie zo životov našich priateľov, kolegov, niekedy dokonca aj zo životov našich blízkych, môže mať vážne následky. Ak máte problém vysvetliť ostatným, čo sa deje vo vašom tele, či už inému lekárovi alebo vášmu partnerovi, jedna vec je istá. Choroba nie je nikdy príjemná, ani pre nás, ani pre nich. Pre osobu, ktorá žije s autoimunitným ochorením, môže byť jej prežívanie zdrvujúce. A čo sa týka osôb z vašej podpornej skupiny, menia sa ich očakávania voči vám tým, že sa prestávate naplno zúčastňovať rodinného života, priateľstiev či práce. Schopnosť uvoľniť všetky druhy emócií pre blaho každého vyžaduje úprimnú a otvorenú komunikáciu. A je to niečo, čím nie je každý obdarený. Nastavenie našich ľudských vzťahov, aby sme mali lepšiu podporu na našej ceste k zdraviu, občas vyžaduje opustiť vzťahy s ľuďmi, ktorí nedokážu alebo nechcú porozumieť tomu, čím si prechádzame. Vedieť identifikovať naše potreby nám umožňuje získavať podporu z nových miest, napríklad z online priestoru, a rozširovať náš sociálny kruh, do ktorého zahrnieme ďalších ľudí, ktorí sú možno viac schopní a ochotní nás podporovať. Aby sme si zlepšili našu cestu za zdravím, môže byť potrebné prehodnotiť vzťahy a ukončiť vzťahy s tými, ktorí nemôžu alebo si neželajú pochopiť naše skúsenosti. Uvedomením si svojich potrieb môžeme hľadať podporu z nových zdrojov, ako sú napríklad online komunity, a rozširovať našu sociálnu sieť, ktorá bude zahŕňať jednotlivcov, ktorí sú schopnejší a ochotnejší poskytnúť nám podporu, ktorú potrebujeme. Príroda. Nedá sa poprieť, že po každom pobyte v prírode sa cítime lepšie a mladšie. Nie je ani prekvapujúce, že zážitky z prírody často vyústia do množstva pozitívnych zdravotných účinkov, ktoré sú merateľné. Mnohé štúdie ukazujú pozitívny a štatisticky významný výsledok na imunitný systém, keď ľudia trávia čas v prírode. Okrem toho sa zdá, že tieto účinky trvajú dlhšie vo vzťahu k času strávenému v prírode. Napríklad výhody týždňového kempovania pri rieke budú trvať dlhšie ako jednoduchá prechádzka lesom počas jedného popoludnia. Napriek tomu, ak máte iba pol hodinu týždenne a rozhodnete sa nájsť si nejaký kus zelene, zdá sa, že už toto stačí na zníženie krvného tlaku a zníženie rizika depresie.
Ako už bolo povedané, vyzerá to tak, že trávenie času v prírode zlepšuje u ľudí pamäť a koncentráciu, zlepšuje dlhovekosť, znižuje stres, minimalizuje zápaly a podporuje imunitnú funkciu. Taktiež znižuje riziko chronických ochorení a zlepšuje spánok. Autoimunitný protokol nás pozýva na prehodnotenie stravy a správania, ktoré nám v skutočnosti neslúži a nepodporuje naše zdravie. Život v dnešnom modernom svete je komplikovaný. Zdravý život v dnešnom modernom svete si vyžaduje pozornosť. Autoimunitný protokol je proces individuálneho experimentovania, ktorý vás povzbudí venovať si pozornosť, aby ste mohli začať identifikovať potraviny a správanie, ktoré podporujú vaše zdravie, ako aj tie, ktoré ho nepodporujú.